Dobrý deň, milí záhradkári. Počul som veľmi veľa receptov, ako sa zbaviť vzduch smradlavých v záhrade. No pokiaľ nechcete používať chemické prostriedky, tak nám ostáva len jedno. Pozbierať ich ručne a zašpiniť si ruky a mať ich smradlavé. Ja som to vyriešil po svojom a ukážem vám ako. Pôjdete do Lidla a zakúpite si takúto mašinku. Ručný vysávač na baterku, vyjde vás to zhruba 20 € plus baterka a vzdochy si jednoducho povysávate. Pozerajte. Šup, a už je moja. No zrovna teraz ich tu viac nevidím. Ale jednoducho takto ich vyzbierate. Či sú to vzdochy, či sú to osy. A nebojte sa, ten vysávač má takúto záklapku. Takže oni vám z neho neujdu. Stačí ich nechať jeden deň takto oddychovať na slniečku. A oni si to užijú. Tak, nech vám chutná zdravá zeleninka. Pekný deň.